Čusik, čusik, to busík. Moje meno je Aťa, ja vás vítam pri novom Let's Play hry Fortnite. Dneska som tu s Trollkom, to by ja som. Čauky. A bol koncert a my sme vám to pekne nahrali na YouTube. Takže čoskoro to uvidíte na mojom YouTube kanáli. Dajte mi prosím gift na Ata1.1 44 trošitko 44, ak ma chcete podporiť. No ukáž, jo, to je ono, jo. A tam pôjde fialová hviezda, z hora sa dívaj doprava. Hore doprava sa dívaj. Všetci dávajú rejč, poďte. Rejči. No pôjde tam fialová hviezda. Ja si dám aj na telke viacej zvukov. Niekto je počuť všade. To je najviac prepracované. Ešte lepšie než máš. A uvidíš, aký veľký bude henten. Trenisko. To bol kukaj sa ako svietí. Nie, už tu je. To je v novom loading screene.
tá kulička taká. Toba, vieš, keď si mohol získať ten reč emo a musel si splniť a získal si taký loading screen a tam vpravo tá postavička, tak tam je stará mapa. Fuj, ale teraz sa to ani nepodobá na Krabica. Ho nevidím. Áno, teraz sme vo vode, teraz budeme plávať. A kde je? Fuj. Ja skúsim čo daj vyššie. Aha, to nejde. To je Astrojack. A prečo ja plávam tak pofizívne? Mne to stále nahráva, super. Ale teba tam nebude počuť, lebo to není počuť. Ale ja to ani nedám na YouTube, toto si nechám len pre seba. A ja mám takú veľkú telku na to, neviem, aká som. Takže ľudia, sme tu s týmto pekným Astrojackom. Teba tam nebude počuť. Ja to mám na mikrofone. Podolo by, aby ľudia vedeli. Nie, to za 50 sekúnd.
sekúnd. No tak ja tu ešte počkám, nech mám niečo ako pamiatku. A potom pôjdem. Počkaj, si na koho vypnem. Nie, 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 si vypnem. Tak to už je, to 10 minút, ktoré o tom pôjdem. Kámo, toto každého bude zaujímať. A Travis Scotta. Počkaj. Kde si v Sweety Sands? To je aj na jachte, to je aj na jachte. My teraz ako keby, že hráme Team Rumble. A musíš vydržať 10 sekúnd a môžeš sa odpojiť. No tak som zvedala, či na to, za to... Ja mám 0. Ja... Počkaj. Ja som si vymenila 0. Radšej nič. Máš mi jednu, ja mám pumpovú. Nie. Fint Shadow, niečo. Počkaj, ty sa v Brawl Stars voláš Echo? No a teraz tento, tuto, kde som, pri červenom baráčiku, tak tam je tiež napísané Echo. Tuto, kde som, pri tomto červenom baráčiku je napísané Echo. Tam prídeš. Ja sa idem kúknuť teraz, ako vyzerá to štádium. To fakt. Mne sa lagolo, mne sa scekol New Fortnite. Mne sa to stále nahráva, neviem, že ako som ešte šťastná. A teba to... Proste toto tam všetko bude počuť. Tam vidíš? Tam. Tam, kde strieľam. Vidíš tam ten červený? Tak tam je, keď prídeš, je napísané Echo. No keď prídeš k tomu červenému baračiku, tak tam ti dá lokalitu a bude tam aj Echo napísané na konci. No, tam je Echo. Čo? Nejdeme Live the Match? Nejdeme Live the Match? Vyhrali sme! Jupi! Z koncertu! Easy! Dám ti aj na to GG. A my nedostaneme za to XP. Pod Return to the Lobby. Ja mám presne ten loading screen, kde je stará mapa. Toto. Takže koncept bol mega. S vami sa dneska učí Aťas. Tu nám takto kameru. Tak čaute. A užívajte si zajtra koncert. Donesli ho o 17. Tak čus.